Takže zdravím vás, tady RPGaz a vítám vás u děkovačného videa za 15 zberateľov. Konečne sme dosiahli 15 zberateľov po dlhom čase. A keď to budeme zvyšovať, možno keď to bude na 20 až 25, neviem, možno urobíme nejaký špeciál. Uvidíme, zatiaľ len to je ďakovačka, chcel som ísť za 10, ale hovoril som si, že dáme to za 15, tak máme to za 15 a po dlhom čase som to spravil, že je to vďakovačka za tých 15 zberateľov. Ďakujem vám zatiaľ, potom sa to možno ešte aj bude zvyšovať, zatiaľ sa to nezvyšuje, no dajme tomu, že dakedy občas tam hodíte like, odber, no tak to je niekedy. Takže ďakujem za tých vážnych 15 zberateľov po dlhom čase a videoku bolo iba ďakovačka, takže uvidíme sa v ďalšom videjku, možno ešte dneska, možno pozajtra, takže ďakujem za tých strašne 15 zberateľov, takže čaute a odoberajte, lajkujte a poslajte aj iným tie videjka, že by si popozerali, keď sa im páčia s FGM, no nič tak nezajte, čaute a dávajte lajky, odbery a čus.